Ahojte, svetielka. Dnes by som sa chcela zamyslieť nad pojmom toxická pozitivita. Keď som okolo roku 2002 prišla do Spojených štátov, to bola prvá rada, ktorú mi dal každý jeden agent herecký, reklamný, modelingový, alebo človek, ktorý v Los Angeles žil a ktorý mi chcel poradiť, ako na to, ako proste make it, uspieť v meste snov. A teda bolo treba byť neustále pozitívny. Takže do tohto módu, do tohto stavu bytia som sa dostala aj ja. Respektíve som sa snažila dostať. Bolo to veľmi namáhavé. V podstate som si nedovolovala ani trpieť. Do toho som začala študovať s Jerry a Esther Hicksovcami a zákon príťažlivosti. Takže som sa dosť natrápila tým, aby som si stále hovorila, že všetko je OK. Neskôr som sa dokonca dostala do Indie, kde sme sa ešte viacej vysvetľovali, lebo sme boli v takom ašráme, kde vlastne boli veľmi vysoké vibrácie a potom po návrate z Indie do Los Angeles sa mi začali teda poriadne lekcie, ktoré mi dali na známosť, že skutočné, reálne pocity, emócie, myšlienky, hoci ich aj nazývame negatívne, pretože sú negatívneho charakteru, keďže našou úlohou je alchemizovať ich, premeniť ich na tie pozitívne alebo neutrálne, že tieto pocity sú reálne. A ak na to človek veľmi skoro nepríde na svojej ceste, tak buď tá vriaca voda pod tou pokrývkou bude vybuchovať smerom vonku, alebo to obrovské nakumulovanie, namnoženie sa tých negatívnych energií, ktoré my nespracovávame, zaútočí na naše fyzické telo. Dnešné dni žijem s meditáciou, ktorú som nahrala, ktorá sa volá relaxácia, liečenie a uzemňovanie. V skratke je to liečivá meditácia. Liečivá meditácia pre naše telo. Kým meditácia, ktorú som pripravila predtým, bola striedavé dýchanie, tretie oko, bola na rozvinutie našej intuície a spoznanie tej druhej strany za závojom alebo otvorenie sa tým veciam, ktoré sú v našom vnútri alebo na tej druhej strane, tak táto meditácia, liečivá meditácia, nás naopak privádza k nášmu telu. K telu, ktoré možno už je na tom tak, že má nejakú fyzickú bolesť alebo fyzický problém, možno aj nejaký chronický problém, pretože sme práve dlhodobo neliečili, možno popierali, možno len nevedeli, ako pracovať s negatívnymi energiami. Takže touto meditáciou my budeme robiť nasledovné. Poprosíme zdroj, aby k nám vyslal briliantové svetlo. Najskôr sa však ale uvoľníme a dostaneme sa do absolútne hlbokého stavu. Ja použijem metódu v mojom sprievodnom slove v tejto meditácii, ktorú sme používali v Mount Shaste v mystickej škole na dostanie sa do jemnej hypnózy, v ktorej sme mohli vstúpiť do nášho podvedomia a tam vieme, že sa nám to všetko začína odhaľovať a začína skutočné liečenie. A potom poprosíme toto briliantové svetlo, aby nám liečilo s ohľadom na roky minulé srdiečko a pľúca, ktoré si myslím dostali najviac zabrať a takisto aj srdečné cievy. A potom si vyberieme nejaký orgán, nejaký problém v našom tele, nejakú výzvu, ktorú máme, nejakú bolesť a budeme sa sústrediť tam. Toto všetko sa deje za prítomnosti krásnej hudby. A potom, čo sa stane, lebo vieme, že musíme to, ten náš zámer spečatiť, ukotviť, potom sa uzemníme spôsobom, akým sme sa ešte neuzemňovali, do zeme, do jadra zeme a spojíme sa s bytostiami, všetkými bytostiami, ktoré majú zapustené v zemi korene. Niekto si môže povedať, že no ale aké briliantové svetlo, čo za svetlo. Poviem vám, viete, že ja mám rada príbehy. Príbehy, ktoré sa mne diali a cez ktoré som sa naučila a pochopila to, čo som dovtedy nechápala. Raz som počas môjho žitia v Los Angeles, v časti Venice, Venice Beach, šla na pláž
A zrazu som mala takú spirituálnu experience, spirituálny zážitok a videla som, ako každý jeden človek mal stĺp bieleho svetla pripojený na seba. Či už na svoju kornú čakru, alebo bol v tom svetle úplne. Tento zážitok mi trval asi 10 minút. A kdekoľvek som sa pozrela, to bolo úplne zázračné, neskutočné. Takto okolo mňa, po celej dĺžke pláže, na pláži, všade, kde boli ľudia, a tam ich je teda dosť, lebo všetci chodia hlavne pred západom slnka meditovať na pobrežie, na pláž vo Veníze alebo v Santa Monike. Všetci to mali. Každý jeden človek mal to svoje napojenie sa na ten vesmír, na ten zdroj, akokoľvek to nazývame. Už Nikola Tesla povedal, ak chcete rozumieť tomuto životu, tomuto vesmíru, zamýšľajte sa nad pojmami, ako sú energia, frekvencia a vibrácia. Určite to poznáte, že keď ste chorí, vystresovaní, nervózni, keď máme nespracované naše energie a emócie a pocity, keď je toho veľa, aj pri niektorých astrologických udalostiach, kedy proste cítime tlaky. Poznáte to, že sa vám zo stresu niektorých začne bolieť hrdlo, niekedy sa vám vyhodí herpes, niekedy vás bolí veľmi žalúdok, naťahuje vás, nemôžete stráviť potravu. Niekedy niektorých rozbolí hlava. Niektorých dokonca kostrč. Tam je prvá čakra. Však naše telo sa dostane do nerovnováhy, keď je dlhodobo v negatívnych emóciách a energiách, ktoré nie sú niečo, čo by sme mali súdiť. Sú niečo, s čím by sme mali pracovať. A teda, ak nechceme prepadnúť toxickej pozitivite a hovoriť si, my sa budeme rozprávať iba o pekných veciach, my budeme len svetielkovať, môžeme sa rozprávať o zdraví. Lenže čo ak vy, čo toto teraz pozeráte, už máte nejakú fyzickú chorobu? Ja, keď som mala 22, 23, 24, v podstate až do môjho odchodu do Ameriky, rokov, som mala niekoľko chronických chorôb. Na stránke, na ktorú si môžete kliknúť, ktorá je určite niekde okolo tohto videjka, mám rozpísané tie choroby, nie kvôli tomu, aby som sa tým chválila alebo sťažovala, ale kvôli tomu, že tie choroby reálne v mojom tele existovali, pretože som so sebou nepracovala, lebo som nevedela meditovať. A doktori mi nevedeli pomôcť. Naozaj si pamätám, ako som trpela extrémnou bolesťou, každodennou bolesťou môjho mechúra, močových ciest. Ženy, asi viete, o akej bolesti hovorím. A bola som na rôznych vyšetreniach a doktor mi naozaj povedal vtedy, keď som mala 22, 3, 4 rokov, že oni nevedia, z čoho to je. A nevedeli mi dať na to ani lieky. Na to, že som mala helikobaktera, žalúdok, tretia čakra. Že som nemohla nič zjesť. Bolo ma to, keď som bola hladná, keď som bola najedená. Na to mi, aspoň po gastroskopii, povedali, že mi dajú trojkombináciu antibiotík na 3 mesiace, ale že si musím dávať pozor, lebo že z tohto ochorenia sa môže vyvinúť oveľa horšie ochorenie. Samozrejme, že ja už vtedy som cítila, že to nie je tým, že jem nezdravo, ale tým, že dlhodobo cítim v podbrúšku močové cesty, druhej čakre, v solar plexuse, v žalúdku, bolesť, s ktorou som nevedela, čo mám robiť, lebo som bola ako taká špongia, všetko som do seba nasávala, energie. Empatickí ľudia preberajú energie z okolia. No, o tom sme si hovorili aj v webinári Nebo na zemi, ktorý je tiež k dispozícii na mojej stránke, o metodách, ktoré musíme, a hlavne empatickí ľudia, používať vždycky, keď ideme do prostredia, ako sú shoppingové centrá, nemocnice, kde je veľa ľudí a tak ďalej a tak ďalej. Vyliečila som sa. Dnes už tieto problémy nemám. Ale nestalo sa to tak zo dňa na deň a musela som sa naučiť so sebou pracovať pomocou meditácie. Keď už máme teda nejakú chorobu v našom fyzickom tele, keď tam už niečo je, keď sa cítime vystresovaní,
nervózni, keď už cítime, že nie sme v dobrom stave a nevieme, čo s tým robiť. Ako som hovorila v predchádzajúcom videjku, je fajn ísť na jogu, na prechádzku, príroda, kúpel, ale jednoducho my musíme ísť donútra. To ako neexistuje iná možnosť. Neexistuje. Ak chceme napraviť niečo, čo je pokazené, my sa musíme dostať do vyššej frekvencie, do vyššej vibrácie. Ako hovoril Tesla, energia, vibrácia, frekvencia. Čiže niečo nás bolí, alebo máme chronickú bolesť, alebo sa nám stále vytkína ľavý členok. Stále sa nám deje vždycky na tom istom mieste. Na tom istom mieste je teda v našej aure, v našom energetickom systéme, v tom našom energetickom tele okolo nášho fyzického tela nejaká nerovnováha, je to tam zaseknuté, preto sa to stále opakuje. Čo je bolesť? Bolesť je budík. Taký budíček, ktorý zvoní. Kedy vám zvoní budík? Vtedy, keď máte vstať. Keď sa máte zobudiť. Keď vás niečo bolí, predstavte si, že je to zvonenie budíka a vy sa máte prebudiť k nejakému uvedomeniu si niečoho. Môže vám to povedať nejaký jasnovidec, môže vám to povedať nejaký liečiteľ, ale neexistuje väčšia sila ako vaša vlastná. Ale aby ste tú silu objavili, tá je skrytá vo vašom tele, vo vašom podvedomí, vo vás, musíte ísť hlbšie a hlbšie a hlbšie a nepoznám iný spôsob ako meditácia. Áno, potom, keď sa otvárme týmto veciam, stane sa, že napadne nás niečo pri šoferovaní, v sprche, lebo netlačíme na pílu a zrazu príde nejaké krásne uvedomenie. Ale vy sami viete, že niektorí ľudia majú nejakú vlastnosť. Napríklad niekto má žiarlivosť, alebo je žgrloš, hej? A vidíte, že títo ľudia ako keby túto vlastnosť nosia v sebe celý svoj život. A to je len energia zaseknutá, ktorá potrebuje pretransformovanie. Ale človek si musí uvedomiť, OK, žiarlim, tak idem sa na to pozrieť. A môže to mať veľa vrstiev, a nie je to len na jedno sedenie, na jedno meditovanie. Chcem tým povedať, že pokiaľ sa dlhodobo nebudeme zaoberať našimi vlastnosťami, našimi negatívnymi vlastnosťami, našimi negatívnymi pocitmi, bude sa to prenášať do fyzického tela. Takže ako vyliečiť to, ak už niečo existuje? Tým, že navýšime svoju frekvenciu. Čiže práve preto v mojej meditácii pozývame briliantové svetlo a ideme najskôr do úžasného uvoľnenia, úžasného pocitu, aby sme zvýšili svoju frekvenciu, svoju energiu, svoju vibráciu. Do frekvencie, doslova do frekvencie, kde už vlastne máme tú liečivú silu sami v sebe, ale samozrejme, že prídu k nám na pomoc aj rôzni naši ochrancovia, sprievodcovia, majstri a tak ďalej. Môžeme to všetko nazvať svetlo. Čiže toto briliantové svetlo nás dá do vyššej frekvencie, z ktorej my môžeme sa začať liečiť. Kde máme vlastne ten entrance, ten vstup do tých liečivých frekvencií, z ktorých je možné vyliečenie, zázrak a práca na veciach, na ktorých sme si mysleli, že sú dané, že už to nikdy inak nebude. Lebo možno, že niekto má nejakú výzvu zdravotnú ešte karmicky, ešte z minulých životov a je veľmi ťažké sa dopatrať k tomu. Niekedy možno treba prijať niečo a tak ďalej a tak ďalej. Hej. Na toto všetko nie je jednoznačná odpoveď. Je len ten fakt, že ak sa chceme vyliečiť, ak sa chceme cítiť lepšie, my musíme zvýšiť svoju frekvenciu. A preto mám aj v nebinári nebo na zemi a teraz vlastne je k dispozícii len tie 4 plejacké prikázania, ktoré nás každý deň dostanú do toho takého základného stavu, z ktorého môžeme zvládať každé skúšky v tomto dni. A tieto dni, čo ako ono to nie je úplne ľahké, však žiť na tomto svete a byť tu a nie utiekať sa k tej toxickej pozitivite, ak sme spirituálni, hej.
toto už nechcem, aby bolo veľmi dlhé videjko, ale mám pre vás veľa prípadov, príkladov, kedy niekto sa snažil byť pozitívny, aj nejaký guru. A vybuchlo im to niekedy. Ako vravím, niekedy to vybuchne smrom dovnútra, ako nejaká choroba, a niekedy tak, že zrazu guru, ktorý bol mierumilovný, pokojný, rozpošle svojim 100 000 nasledovateľov veľmi nahnevený list a povie, že bol som vyprovokovaný a mal som na to právo. Každý má právo na hnev. Takže tam to vyšlo smerom von, hej, lebo asi sa to všetko idealizovalo a nevydržalo to. Tak, ak chcete, meditácia, relaxácia, liečenie a uzemňovanie, zapečatenie toho nášho procesu, hej, my sme s mojou učiteľkou Amorou v mystickej škole v Malčasi vždycky hovorili, keď sme niečo urobili, tak sme povedali, a takto to je, a takto to je. Amora ani nezačala meditácie každý deň v mystickej škole s tým, že dobre, ideme sa uzemňovať. Ona povedala, takže predpokladám, že ste všetci uzemnení a tak sa vlastne začína každá Amorina meditácia. Predpokladám, že ste uzemnení. Lebo vlastne uzemnenie, zapustenie koreňov do tejto zemi musí byť našou každodennou súčasťou. Bez toho vlastne neexistuje, aby človek sa cítil dobre na zemi. Preto tak veľa spirituálnych ľudí by už chcelo ísť niekde preč konečne do nejakej piatej dimenzie a nie je im tu dobre. Ale nám to musí byť dobre. Chápete, musíte dokončiť tú lekciu, kde vám není až tak dobre. Jasné, že tam je nejaká taká túžba proste byť niekde inde v dimenzii svetla a lásky, ale na druhej strane tam musí byť to uvedomenie. A my všetci to vieme, že toto bola aj naša voľba, byť tu a teraz. Takže poďme si v tom tu a teraz trošku pomôcť, trošku spríjemniť ten pobyt na tejto zemi, trošku sa uzemniť a postarať sa o naše fyzické tela, lebo tá duša sa môže vyvíjať a prechádzať si všetkými týmito lekciami a pochopeniami len vtedy, pokiaľ bude usídlená v zdravom tele. V zdravom tele, takže zdravé telo, zdravý duch. Však tieto naše porekadlá, príslovia majú v sebe veľa pravdy. Tak vás pozdravujem a teším sa, že sa spojíme prostredníctvom meditácie. A dúfam, že sa vám bude páčiť. Dajte mi vedieť, ak sa vám páčilo, ak vám to pomohlo. Ja by som to robila čím najčastejšie, hlavne ak máte nejakú chronickú chorobu. Ako vidíte, ja som sa dostala z toľkých problémov, že som mala pocit, že to snaď ani sa nedá žiť takto s takou náložou v 20, ja neviem, 2, 3, 4, 5 rokoch a ono sa to dalo. Ale je to postupná práca, nedá sa to očakávať po jednej meditácii, ale treba, tak ako dlhodobo na niečom pracujeme, aby sme mali výsledky, tak musíme dlhodobo pracovať aj na tom, aby sme boli zdraví. A ja dúfam, že pre vás, ktorí ste doteraz nemeditovali, môže byť táto meditácia takým novým začiatkom a naozaj je nabitá veľmi, veľmi, veľmi vysokou frekvenciou. A dúfam, že vám pomôže, že sa vám bude páčiť. Dúfam, že vás zaujalo toto videjko. Majte sa pekne. Čaute zatiaľ.